decko. Ďalej. Pol decko. Ďalej. Jedinka budoli, srdce ma zaboli, keď na teba spomínam. Je to čerstvé? Smrdí to ako ryby. Fuj. Ty smrdíš. Chcel by si vyveštiť budúcnosť. Čo sa to tu chystá? Bitka Rimanov a Galov. Ako sa tá bitka skončí? Ďalej ti už do toho nevidím. Buďme veselí stále a vždycky, a tak si zaspievajme bárs aj po galsky. Vysoký gal na poli, rukou kameň rozpolil, na ženy už nemyslí, na nápoji je závislý. Tak toto pôjde do iného nápoja. Máme nové príľby? Máme. To je ten. Smoroňfix. By sme ho mohli chytiť. On nevie, že krúži. Ja milujem krúženie. Ave mne! Ženy preč. Viceroys. Daj im 2 sestercie na ričonské červené. Začneme takto. Kde si dal knihu? Naozaj mi ju nechceš dať? Si naozaj druid? Už ako malý chlapec som si predstavoval, že budem mocný. A ty mi s tým pomôžeš. Prezradíš mi, kde je kniha a navaríš mi zázračný nápoj. Poďaľ voda, poďaľ breh. Ako chceš, Gál. Sám si to chcel. Smoroňfix, ten je môj. Naň ho ani nepozerajú. On má oči iba pre mňa. O vás by ani nezakopol. Aha, Cezar. Ty chudera, čo má znamenať? To čo má znamenať? Že som ten Smoroňfix je môj. Smoroňfisko, zobuď sa. Kde je tá kniha? Kde som? Teraz si pri mne. A nevedel by si mi povedať, kde je tá kniha? No však tam pôjdeš rovno, zabočíš doľava, aj tam to je. Ave Cezar! Ave Cezar! Ave Cezar! Ave mne!
Aha, Rimania. To sú nejakí noví. A akí sú pekní. Ťuťuťu. Ešte, že som vás našiel. Rimania pochodujú k našej dedine. Ave Cezar. Ave mne. Volali ste ma? Fajsrus, ty si môj najlepší a najdôvernejší priateľ. Chcem zaútočiť na dedinu Gálov. Budeš mať dôležité poslanie. Pôjdeš do osady, podplatíš miestneho speváka Mekartnixa, aby spieval čo najhlasnejšie. Ty zatiaľ vyleješ zázračný nápoj. V dedine spravíš chaos. Rozumel si? Rýchlo a diskrétne. Áno. Tak, ako sme sa dohodli. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now I need a place to hide away. Oh yeah, yesterday, oh my baby, how I love you. Neškriekaj už toľko! Kúpte si jahňacie črevá na klobásy. Naše sú extra pevné, pružné a čo viac, polomáčané v čarovnom nápoji. A to nie je všetko. Dokonca sa rozplývajú na jazyku. Kúpte si 4 a 5. Zase to nie je čerstvé, fuj. Zadarmi. Toto všetko za jedinečnú cenu, iba 5 strieborných. Ak si kúpite balíček 6 balení, do 5 minút pribalíte. Zase domáca. Rimania, idú! Rýchlo pite. Čarovný nápoj treba piť za horúca. Kuzofix, ty nie. Ty si do ňoho spadol, keď si bol malý. Teraz je rád na mne. Utekaj ich rozsekať. Aha, Rimania. A to je ten, z Playboya. Z novembrového čísla. Hej, ty s tými konárikmi na hlave. Pootoč sa. Tu sa rozprávaš so mnou, Spartan. Formácia Ril! Za Gáliu! Bitku som síce prehral, ale vojnu tu nikdy. I feel so alive, yeah. I'm happy head to toe, I'm in overdrive. You're right. Clear those clouds away,
sun. Yeah, let the music play. Now we've just begun. I'm ready, 'cause these are the best days. These are the best days. These are the best days of our lives, of our lives. There's magic in the air, and it feels so right. Yeah, yeah, yeah. So follow if you dare, and you'll see the light shine so bright. 'Cause these are the best